Nie každé mesto sa môže pochváliť umelou ľadovou plochou a nehovoriac o obci, teda o dedinách, ale na okolí tu máme práve v jednej obci, konkrétne Hodruša Hamre, takúto umelú ľadovú plochu. Ďaká dobrým sponzorom, o tom sa teda neskôr porozprávame, ale na začiatku ma bude zaujímať tá história ľadového hokeja v tejto obci. Kto alebo odkedy sa tak píše takáto história, kedy sa tu začalo tak nejak aktívnejšie korčulovať? No, tá história sa uvádza tak od roku 1940-41, keď sa začalo s ľadom. Boli to ľadová plocha tak viac menej len tak pre rekreačné korčulovanie pre ľudí z dediny. Plocha bola postavená na terajšom mieste, kde je športový dom. No a potom sa postavilo, ľadová plocha sa spravila na mieste terajšom, ako je. V súčasnej dobe len bolo voľačo väčšia, lebo teraz toto je zmenšená plocha. No a prvý zápas sa odohral v roku 1948, bolo to proti Sokolu Nová Baňa. A výsledkom 16-3 pre domácich, teda pre Dolné Hamre. Dobre, ja vás pristavím. A dovtedy, teda tam od toho 40. za tých 7 rokov, to bolo také to bolo len také dedinské také korčulovanie. Korčulovanie pre domácich. Dobre, no. A toto tým vlastne 48. už sa datuje nejaký oficiálny prvý zápas? Áno, v 48. sa datuje ako prvý súťažný zápas, kedy sa už zgrupovali, bolo vytvorené družstvo dorastencov a družstvo dospelých. No a začali sa hrávať aj súťažné zápasy. Vlastne také prvé také oficiálnejšie bolo v roku 53-54, kedy začalo už ako súťažné zápasy, bolo krajská súťaž, tam bolo prihlásený, tam sa hrávalo a také najlepšie obdobie, alebo také, no, čo boli také najlepšie výsledky, tak sa dátuje rok 63 až 66, sa dá povedať. No a v tom čase boli u nás, na naše pozvanie boli aj hokejisti zo ZKL Brno, vtedajší niekoľkonásobní majstri Československa, a zúčastnili, alebo boli prítomní vtedy tu no hráči ako Nadrchal, Bubník, Poč, Danda, Ševčík, a takéto hviezdy, ako sú v tom čase, čo boli na hokeji. No. A ako to dopadlo v podstate? No, asi tušíme všetci, že kto vyhral. Výsledok bol 28 pre ZKL, no tak samozrejme to boli inakší hráči ako domáci, ale zase sa dá povedať, že boli veľmi, veľmi skromní na to, že boli také hviezdy, ako boli, že im nevadilo si upratať ľadovú plochu, hoci boli ľudia, ktorí boli ochotní robiť, ale oni napriek tomu všetkému sa chytili náradia a išli od hrabu, lebo prvú tretinu bol taký sneh, že nedalo sa hrať na tom. No a ten druhý zápas, lebo hovorili ste, že dvakrát prišli? Dvakrát boli, oni potom aj druhý zápas ešte prišli odohrať. A to tiež bol tak, výsledok už teraz si ten druhý nepamätám. Ale tiež asi vyhrali. No tak určite tam. No a boli oni ochotní prísť aj v lete na také letné sústredenie. A medzi tým odohrali potom aj fotbalový zápas. No a my sme chodievali vlastne, keď sa začínal tieto súťažné, tom 53-4, tak sme chodili trénovať do Banskej Bystrici. A bolo to tak, že my sme trénovali, čo ja viem, v nočných hodinách. A v tom čase nám Sandrík vytvoril také podmienky, lebo sme chodili aj dorastenci, aj dospelí, a vytvorili podmienky, že keď sme prišli po polnoci ako domov, tak o toľko sme mohli prísť do roboty alebo do školy neskôršie. Neskôr, hej, no, takže to tolerovali. Sa spomína veľmi dobre. Veľmi dobre, no a dá sa aj povedať, že nikde na okolí nebol ľad, len vlastne tu. Čo sme hrali aj takú vyššiu súťaž. Potom neskôr sa vytvorilo v Žiari, tam sa vytvorila ľadová plocha. No, zo Žiaru chodili chlapci sem hrávať, takže zápasy boli zaujímavé a aj ľudí bývalo veľa vtedy. No. Ale to nebol umelý ľad? Nie, to bol
To bol prírodný. Prírodný ľad. Vtedy ešte mrzlo, musíme povedať, v 70. rokoch. Vtedy boli podmienky tak, že sa začalo v novembri, koncom novembra a koncom februára sa končilo. A nespustil sa. No tak tu je aj tá výhoda, že za mňou, čo je kopec, tak to zakrývalo vlastne. Slnko začalo svietiť až na tú druhú stranu, takže podmienky boli vytvorené. No, dobre. Ešte ma zaujíma v tom období, aké ste tu mali to zázemie, myslím, šatne a tak ďalej. Už stál vtedy tento športový už dom? Už tento športový dom stál, teraz je po rekonstrukcii, ale šatne sme mali, vecká boli tam, sprchy sme mali, to podmienky, hovorím, na tú dobu boli, by som povedal, až veľmi dobré. A čo sa týka chlapov, predpokladám, že boli len chlapi, že ženy ste nemali? Nie, ženy neboli. Ako to vyzeralo teda s mužstvom, koľko vás bolo takých náruživcov v podstate, lebo však neboli tak, ste profesionáli? V tom čase, keď som aj ja hrával, tak nás bolo, tak dá sa povedať, dve peťky. Chodili aj chlapci z vozníci, ale bolo to tak, že boli zväčša zamestnanci Sandriky. Takže a boli tak, že boli takí obojživelníci, lebo aj hokej, aj fotbal hrali. No tak nie všetci, ale tak, taká dobrá polovica boli tak, že hrali aj fotbal, aj hokej. Čiže nedá sa povedať, že to boli len hodrušania, hej? Že to boli... No tak z vozníci nám chodili chlapci, to boli, no tam, tam boli takí náruživci, aj teda robili v Sandriku, takže mali blízky vzťah aj v dedine, aj v podniku. Lebo Sandrik nám veľa hovorí, veľa nám pomohol. Jasne. Tak. Povedali ste, že v tých 60. rokoch bol teda najväčší rozkvet a potom nasledovali 70. a 80. roky. Potom prišlo také obdobie, že už tie poveternostné podmienky boli také, aké boli, tak vlastne ľadová plocha skončila tu v rokoch 77, že sa prestalo hrávať súťažné. No od tej doby potom až do roku 2019, ale to zrejme ešte vás budú informovať, že sa vytvorila táto plocha, čo je teraz momentálne. Čiže do 2019, do v podstate 2019, tu nebol žiadny hokejový klub. Do 77. 8. roku bol taký útom, v podstate, útom, čo sa týka hokeja. A potom sa, keď sa toto vytvorilo, tak teraz sa rozbieha, začínajú s mladými, s deckami, takže ja myslím, že ten hokej sa dostane. No, bola, kedy sme mali aj tú výhodu, že neboli také možnosti. Ja prišiel zo školy, položil tašku do kúta. Jasne. A už sme boli na kluzisku. No, žilo sa športom, no, dneska no. Je takže elektronika. Tam aj bolo vidno, že sa dennodenne korčulovalo, že aj to bruslenie bolo trošku, no. To bolo vidno na tých, vidno na tých detko, hej, hej. No ale sme zase nemali také podmienky, ako majú teraz detka, že majú aj tie výstroje, aj čo, no. No, niečo odnesie doba a niečo jasné, nové jasné, zase. Ale hovorím, takže veľmi rád spomínam na to obdobie. Aj sme mali aj trénerov, boli takí, spomínali, čo prvé krôčky trénerské, čo robil, to bol pán William Kiš, ktorý bol zároveň aj vychovateľom na odbornom učilišti. Takže on mal blízko aj s tým dorastencom, aj vlastne k mládeži bol tak. No. V podstate ako zamestnávateľ Tomák spolu so synom a dcerou sme sa rozhodli spraviť niečo pre zamestnancov, tak sme začali už v roku 2017-2018 chodiť na štadióny do Zvolena. Hej. Potom sme chodili na Salamandru a zistili sme, že je to len malý okruh ľudí, ktorým túto možnosť poskytneme. Hej, tak sme sa rozhodli, že pomôžeme alebo budeme nápomocní vybudovať klžisko prírodné tu na Hodruších Hámroch. Hej, s tým, že budú sem chodiť aj zamestnanci Tomaku, ktorí si vytvorili svoj klub, ale aj ostatní fanúškovia hokeja, ktorí si chceli zahrať alebo sa zabrusliť. Myslím si, že sa to podarilo, ale hlavne kvôli tomu, že sa tu našlo niekoľko ochotných ľudí, ktorí či je sobota, či je nedeľa, či je neskoro večer, prídu k ľadu, otvoria ho, oriadia, čo je treba po nich. Samozrejme, veľmi dobre pomohlo aj to, že sú tu šatne, infraštruktúra, že nám obec umožnila. Čiže aj to bol dôvod, prečo sa to umiestnilo tu, hej, aby to bolo v tom športovom stánku,
ktorý v podstate je, bol, hej, tak. A potom môžem povedať, že tá tradícia hokeja bola presne na tomto istom mieste, že sa najprv hral v lete tenis, potom toto. Si môžem pamätať, k hokeju ma pritiahol otec, keď jeho kamarát Marian Herko ma najprv zobral do družstva detí, potom dorastencov a nakoniec som trošku hrával aj v družstve dospelých. Hej. Takže vy si, možno to niektorých bude zaujímať, takže rád by som sa dotkol aj vlastne tej technológii toho, že čo ste to sem vlastne zakúpili a ako to v úvodzovkách vyzerá, že ja neviem, do koľkých stupňov sa dá udržiavať ten hlad, alebo ako je to náročné na údržbu alebo energetickú náročnosť toho. No, technológia je to v podstate už nie je tak, ako bola, kedy že bol vnútri čpavok, ktorý nemôže byť, ale je to bezpečná technológia, ekologická, je vnútri glykol, hej, je to v podstate chladnička, ktorá cez trubky nahania chladiacu zmes, ktorá je v autách a v podstate vieme mraziť až do minus 15, samozrejme do takých stupňov, ale samozrejme vtedy je to energeticky náročné, čiže oveľa lepšie, keď je tak ako teraz, hej, že v podstate ani nechladíme, ale keď sú tie výkyvy, hej, že zostane teplo, tak začneme mraziť, hej. A s tým sa udržuje stabilita toho ľadu. Troška nevýhoda je podložka, pod tým je veľmi meká a keď prídu veľké mrazy, tak nám pôdu zodvihne, ako býva, a spravia sa nám hrby. Zase chlapci museli brúsiť takými fleckami, ako je na betón, tie hrby, ktoré sa vytvorili, a sťahujeme to takou malou roľbou, hej, aby sme dostali tú kvalitu ľadu aspoň na akú takú úroveň. Chalani, čo sme chodievali hrávať ešte na zimné štadióny, či dozvolená do Levíc alebo kde, takže sme boli veľmi nadšení z toho, že niečo takéto spravil, tak hneď sme sa chalani dali dokopy a sme s ním začali riešiť, či by sme nemohli vytvoriť nejaké hokejové mužstvo. Čiže tam nebol z jeho strany žiadny problém, takže sme vlastne vytvorili amatérsky hokejový oddiel. Fungujeme vlastne tak, že sa vlastne my ako hokejisti staráme o toto klzisko a tým pádom vlastne trénujeme, hrávame potom na budúcej potom ďalšej sezóne sme vytvorili aj detský oddiel, alebo oddiel, teda klub. Áno, tiež sme aj deti. Prvý rok to bolo tiež také zo začiatku, nebolo veľa tých detí, bol to taký začiatok, čiže tie deti pomaličky pribúdali. No a na ten ďalší vlastne rok, tam už sme vytvorili už dve také kategórie, lebo sme mali už dosť veľa tých detičiek, tak sme ich rozdelili na také dve kategórie. Jedna kategória bola tí menší, tam boli ročník vlastne od 0 po 2. Vlastne 0 to sú ako škôlkári, prváci a druháci. A tá druhá kategória to sú tí starší, tam sú vlastne od toho 3. ročníka až po 8. Čiže tých detí v tej menšej kategórii máme okolo 10 až 12 detí. V tej staršej tam ich je trošku viac, tam ich je okolo 15. Takže asi tak. Dobre, a chodíte s nimi niekam, alebo sa rozprávame pri deťoch teraz doslova len o nejakých tréningoch? Alebo chodia hrávať niekam, chodíte s nimi ako hrávať? Áno, trénujeme s deťmi dvakrát do týždňa. Je to pondelok a streda od tých 17.15 do 19.00. Začali sme už áno im organizovať aj nejaké tie zápasy. Tento rok odohrali dva. Bolo to pred sviatkami. Hrali s detvou, s dvojzápas, vlastne malinký, aj tí starší. A pomedzi sviatky sme hrali so Žiarom, tiež to bol dvojzápas.
No a teraz riešime ďalší zápas. Vyzerá to, že to bude asi 27. teraz januára. Tiež to bude dvojzápas, ale ešte nevieme súpera, zatiaľ zháňame, ale myslím, že sa nám podarí a do konca tej sezóny by sme ešte nejaké 2-3 zápasy určite chceli s deťmi odohrať. Jasné. No a sú tu teda nejaké talenty? Akože sú tu nejaké výrazné, čo stoja za zmienku, alebo teda o ktorých ešte budeme možno v budúcnosti počuť? Tak určite tie deti napredujú, vidno to hlavne tam na tých malinkých. Keď začali, tak nevedeli sa ani poriadne korčulovať, ani držať tú hokejku a teraz je to úplne niekde inde, už proste bruslia dobre, korčulujú, s hokejkou tiež už dobre narábajú, takže myslím si, že pokrok je a dúfajme aj my, že o pár rokov buď nejakého z tých chlapcov uvidíme buď v Extralige, alebo možno, že aj v Zámorí, v NHL. Jasné, no kiež by. Dobre, poďme ešte teda na dospelých. Tak diváci minimálne teda zaregistrovali, že chodíte hrávať, alebo teda vlastne neviem, či sú to dve nejaké mužstva do partizánskeho, mužstvo Rec, ale viem, že teda hrávate aj ešte nejaké iné. Takže čo? Sú to tí istí chlapi, alebo... Nie. Rec to je úplne niečo iné. My sme vlastne tu akože domáci hokejový oddiel HK Tomak. Čiže my nehrávame amatérskú hokejovú ligu v Partizánskom, súťažnú, ako hrá Rec. My vlastne hráme len také priateľské tie zápasy. Uskutočňujeme tu na našom vlade. Dobre, máte teda nejaké priateľské zápasy len, ale máte teda, ste dobrí medzi týmito amatérmi? Máte nejaké tak, výsledky? Tak robíme, áno, tie hokejové zápasy, snažíme sa každú sobotu, aby sa tu odohral nejaký ten zápas, hlavne pre tých ľudí, lebo chodia aj dosť vo veľkom množstve, chodia tí ľudia, čiže žije to tu tým hokejom, takže sa snažíme, aby každý ten víkend tu bol nejaký ten zápas. Či už náš, dospelí, alebo deti. Chodievame aj von, nás pozývajú súperi. Teraz sme vlastne 20. odohrali so Šalou a 2.2. nás pozvali na odvetu. Ale aj ďalšie mužstva nás pozývajú na tie odvety, čiže určite budeme chodiť aj na tie výjazdy. A dokedy teda? Kedy máte koniec sezóny? Tak máme koniec sezóny, dokedy nám vlastne počasie vydrží. Čiže väčšinou za tie roky, tak koncom februára, začiatkom marca nám sezóna končí. Už bohužiaľ kvôli počasiu. Ale potom chodívame vlastne na tie odvety, čo nás vlastne pozývajú. Tí súperi, takže chodievame na štadióny, kde nás pozvú. Dobre, ako to vyzerá do budúcna? Chcete sa možno niekam aj zaregistrovať? Alebo chcete zostať len v takejto amatérskej rovine? Tak zatiaľ nerozmýšľame nad zaregistrovaním, že by sme skúsili tú amatérskú ligu v tom Partizánskom, kde hráva aj Rec. Zatiaľ nie, zatiaľ budeme touto formou pôjdeme. Nám to stačí, v podstate.